Lebo proste on má hitníka, lebo on má... On má ty kokot, neviem. Spíru. Dneska musí padnúť ten radar, dneska padne ten chalan, dneska pôjde dole do zeme. Dneska musí padnúť ten chalan, chápeš? Musí. Naposledy sme tu skončili, som to vypol, že let's go. Mám v pláne right now ísť do Volcano Manor, to je vlastne tuna. Tam je vlastne ďalší boss, tam je Rykard a potom je tam už iba ten Radan a potom už musím iba sem ísť do tejto lokačky. Right now je cieľom sa dostať do Volcano Manoru. Hore na tej hore tuna, alebo sopke, alebo neviem čo to je, tak tam je boss. To by som možno chcel zabiť. Neviem či ho dám, ale však skúsim, viete ak. Ale hlavne by som sa chcel dostať do toho Volcano Manoru. Alebo ísť teraz na toho bossa, neviem. Lebo tu je to také, no. Veľa invadov docela, ak sa nemýlim. Myslím, že 3 dokonca. Je to akože úvod. No však už po mne idú. Ja idem skúsiť toho bossa najprv. Ak sa nemýlim, to je ten bík, čo bol v tom naposlednom, čo sme tam videli. Myslím, že on tam je dole. Teda hore, pardon. Skúsim ho zabiť, no. A keď to nepôjde, tak pôjdem proste na to Rykard, no. To si pamätám, ale... Jak sa k nemu išlo? Nie, že po nejakom rebríku si tam vyšplhal sa hore. A ja idem tady to skúsiť. Nechcem vôbec fajtiť nikoho tu na. Ja sa chcem proste dostať hlavne k tomu bossovi. Neviem, či ho zabijem, jak hovorím, ale však čo. Nikdy som proti nemu ani nefajtil. Pravde, takže neviem ani, že čo ma čaká. Kde je ten boss? Tu je? Ešte či ešte nie? Ešte stále nie. To kde som? Alebo ja idem do toho vulkána? Počkaj, ja vážne neviem teraz. Počkaj, však idem takto. Ja mám taký zlý pocit, že ja idem fakt zle. Asi som išiel zle. Ako sa tam išlo? Počkaj, Rykard, to nie. Kokos, ja neviem. Počkaj, však schválne, však idem po tom moste. Možno tu to bude. Dobre, je to tu. Lebo tu je Grace. Nice. Skúsim ho zabiť. Ale nikdy som ho nefajtil, takže popravde neviem, čo ma čaká. No, jak sa kúkam, tak myslím si, že to bol velice zlý nápad. Oh môj bože, what are you doing? I'm so dead. Opa, toto bol velice zlý nápad a ľutujem toho, že som išiel. Oh môj bože, what am I fighting? Čo ti? Oh môj bože. Ja som... Oh môj bože, dobre, nejdem ho fajtiť, never mind. Tak idem aspoň k tomu Rykardovi. Ale môžem ísť smerom dole. Matter of fact, ja sa môžem vrátiť. Ja neviem vôbec, koho mám ísť fajtiť. Ja si potrebujem vylepšiť ten meč, to je hlavné. A Rykard by mohol byť v pohode, lebo však na ňom máš ten gimmick weapon. Chápeš, na ňom iba spamuješ skill a máš hotovo, vybavené. Ja mám strašne underlevel, za prvé ja som underlevel, za druhé zbraň underlevel, ja ju vôbec nemám vylepšenú, takže trošku som není prekvapený, že nedávam damage. To je tiež pravda. Ja ani tým psom moc neoberám. Zás táto? Oh môj bože. To čo je? Halo? Locking of the Century. Halo? To čo je? Koľko vás je? Choď do ohňa. Choď do ohňa! Do ohňa s tebou! Čarodenica! Ja sa tady to nedostaneme. Nice, Marlo. Znovu si to zabil. Poďme sa henta ďal dať niekde ísť. Mňa si nevšímaj. Who's a good boy? Nice, kamo. Konečne som tu. Tak, kamoško, ten meč chcem. A neviem, že mám ísť vôbec. Počkaj, schválne. Potrebujem smithing bell, ak sa nemýlim, aby som si mohol... What? To už neskúšaj, lásko, dobre. Napadneš v mojom teoretickom dome, hej? Ale kde je tento čavo? Kde je... Takže je tu ďalšia vec, čo môžem spraviť. Je to armor set. Ten by sa mi hodil. Lebo buďme si úprimní, guys. Tento fit is not it. This guy looks shit. Tento fit je terrible. Naša cesta je tuna. Tam dole sa musíme dostať. A potom tuna do tunelu. Myslím, že tu je ten tunel dokonca, tak svieti. Takže, poďme tam. To vyzerá jak hidden cesta. Nope. Never mind. A ak zomrem na tohto bossa, game's gone, kámo. Flel je proti armorom, kebyže môže niekoho edukovať. Nice. Takže teraz si môžem ísť vylepšiť ten meč. O môj bože. Plus 7? Výborne. A teraz ideme na výpravu. Tam by mal byť boss, ktorý má taký pekný armor. Taký rytier. Ten, čo vlastne strážil tú čaju v tom vulkáne. Tak ten by tam mal byť. Keď tam není, tak môžem pohľadať, čo majú 3 sentinelové. To sú tí na tých koňoch. Sú hneď dvaja. Neviem, čo vôbec z nich dostanem. Neviem, jak by som fajtil dvoch naraz. To je ten problém. A toto by malo byť asi ono, typujem, lebo však nič iné tu také není. Nemám náhodou meč? Mám. Wait, I know these things. No. O môj bože. To stihnem vôbec? Ja neviem, či to stíham. Stíham. O môj bože.
To čo je? Halo, už ma tu chce všetko zabiť. Oh môj bo... Či to stíham. No! Oh my god, I'm so cooked. I might be retarded. Tu bude chvíľku dlho, dokým sa ja hen tam vôbec dostanem. Tak zomieram jak idiot. To čo je normálne za smrti, chápeš? Bež. Nice. Wait, počkaj, ja som videl taký triček o tom. Teraz som si spomenul. Wait a minute. Teraz sa cítim jak debil. Bre. Ty kokos toho Tesla. A čo sa práve stalo? Ja neviem, čo som spravil. Wait, že by fungoval ten môj triček? O môj bože. Jak heavy je ten armor. A tu by mal byť ten Crucible Knight. Ak to bude, ja si myslím, že dostane docela na prdel. Je tu? What? I didn't sign up for this! What the fuck? I didn't sign up for this! Ja som tu jeden! To čo je, jaký bait? Ja tu budem šikanovaný jak blázen. Toto bude na low. How am I ever gonna beat this shit? To môj meč nerobí, že cez stenu ma hitne. Po jednom, ladies, calm down. Ladies, calm down! Ale ja sa chcem dohealovať proste, chápeš? No, toto je proste... Kedy sa ja môžem vyhealovať proste, chápeš? Kedy sa ja mám proste čas vyhealovať, to čo je? Chápeš, ale kámo, tu jaký má reach proste a on to dá dvakrát po sebe! Pohyľač. Ja ťa neznášam. I'm killing you. Buď v tomto, alebo v ďalšom živote. Hej, is this fun? Is this fun? Dajte si dvoch Crucible Knightov, pohode. Ja trafí ešte skeleton, aby nebolo málo. End my misery, kámo. End my misery. Ten damage sa mi fakt neoplatil. No, to som si pomohol. To som si fakt pomohol. Dobre, teba nefajčiť. Bože, I'm killing myself. Každou smrťou som bližšie a bližšie, aby ste vedeli. Každou smrťou som bližšie a bližšie. Try to heal challenge. Impossible. Ale mu dojde boyfriend, tebe dojde priateľ, aby ti pomohol. Ja tam bol stĺp proste. Tam bol stĺp. Mňa zabije stĺp, chápeš? Oh môj bože. This boss is not for the weak. Pozri, jak sa povie rozbehnúť proste, keď sa chcem vyhealovať. To čo je? Jak mám proste hitnúť to... Jak? Nice, Marval. Great fucking move. Lebo mňa proste hitne ten druhý. To čo je za timingy toto? To čo je za timingy? Kao, jeden ti je do p***. Dobre, jeden je dead. Ešte jeden. One more. Locking of the century, right now. Right now! What is he doing? He's beginning to believe. I did it! Holy locking of the century. All this for that? Radan, count your fucking days. I'm coming for you. Prežil som hen tých dvoch, prežijem aj teba. Včera som ťa nezabil, dneska je to iný príbeh už. Radan, toto bude moja redemption. Neodchádzam, dokým ťa nezabijem, aby si vedel. I'm coming for you. Whatever it takes. Whatever it fucking takes. I don't even care about Sams. I don't need them. I'm not leaving till I see the real you. Jak Thor sa teraz cítim. Oh no. I say when we're done, the cycle ends here. Jaká to som teraz. Ja nevidím proste. Ja nevidím na ňo, to čo je? Prečo je tak veľký a ja chcem byť tak veľký? That's what she said. To bude tiež dobrý háčik. What the fuck do I do that? Výdych, nádych, It's okay, tá hra je fun. I don't fucking care. Ownkick.com AF6. Fuck you, ja sa tu trápim s pojebaným Radanom a ty mi tu spamuješ bits on market. I don't fucking care, kámo. Jak ja pozrazím teba v Prime normálne, Radan, jak to spravím ja? No vieš, že mne tu idú vrtať teraz, kámo, to je čerešnička. Oh môj bože, áno. Áno, susedia, ďakujem. Pondelok o 6:00 vrtajú. Nice, kámo. Whatever.
Close ban, môže mať. Filip, daj mu ban. Nice move, kámo. Nice fucking move. Vyskúšam ťa. O môj bo... No ja potrebujem toto. A teraz... To musím ísť na tréning. Teraz by mala spať. A už tu nie. Musím ísť na Ricarda, možno. Alebo... I have a better idea. Som zvedavý, či ho zabijem. Ak nie, tak už to vypnem. To je to horšie. Bom, bom, bom. O môj bože, u mňa už zase vrtajú, kámo. Ešte viacej vrtajú. My si robia srandu, kámo. Pričam... O môj bože, to proste unlucky, I guess. What are these delays? Áno, oheň. Áno. Nechápem, jak? No whatever, kámo. Nechcel som sa vôbec vyhealovať. Dobre guys, ja to tu actually aj ukončím na budúce. Na ďalšom streame, možno zajtra, alebo v stredu. Vtedy by som mal mať voľnejšie. Takže ja sa s vami lúčim, ďakujem, že všetko prišiel na ten stream, cením si to strašne moc. A peace.